Čaute ľudia, vítam vás tu. Idem to natočiť. Pozrite, jak prší. Vidíte? Úplne, teraz začalo pršať. Ja vám to tu natáčam. Pozrite. Vidíte tie oblaky? Vidíte, jak prší? Pozerajte. Pozrite hen tam. Vidíte? Jak keby sneh padal, ale to je iba dážď. Pozrite. Náš bazén. Vidíte to? Ja idem ešte sem, aby ste to ešte viac videli. Pozerajte. Pozerajte sa, čo je tam. Nad Cetínom. Vidíte to? V Branči, ja bývam v Branči inak. A pozrite, jak tu prší. Tam je Cetín. Tam je Cetín. Kde tam? Áno, tam. A tam úplne prší. Ale teraz už prestáva, pozrite. Už prestáva. Čakajte, ideme ešte sem. Pozerajte. Ešte idem vám to tu natočiť, že som tu nad tým a prší na mňa. Ale to nevadí, lebo ja vám to chcem natočiť. Ale už sa idem schovať asi. Lebo pozrite, čo je nad nami. Toto je nad nami a toto je nad Cetínom. Vidíte tam? Tam. A hento, tam je Nitra, nad Nitrou. Vidíte to? Ale pozrite. Dobre, vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.